Pozdravujem vás, volám sa Marcela Fuknová, toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Pozdravujem našich divákov a aj našich poslucháčov. Dnes u nás privítame Renátu. Renata je mamou Andrejky, ktorá má ťažké zdravotné postihnutie. Okrem iného má aj epilepsiu. A s tým súvisí aj to, že v noci veľmi nespí. A dá sa povedať, že jej mama sa okrem iného už 30 rokov naozaj poriadne nevyspala. Dnes sa budeme rozprávať o deťoch s epilepsiou, o tom, ako sa s takýmto dieťaťom žije a možno aj o starostlivosti o deti s ťažkým zdravotným postihnutím. Takže ja vás u nás vítam. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Keď som toto povedala, že vy ste sa 30 rokov naozaj, že poriadne nevyspali. Je to tak, že vy ste naozaj, dá sa povedať, že odtedy neprespali jednu súvislú noc? Áno, je, mm -hmm. to, je to presne tak, akože, lebo Andrejka vlastne od malička uh, nespí. Uh, dlho mala prehodené deň noc uh, viac menej to znamená, že jasná vec, že cez deň spala. Snažili sme sa to aj nejako ukočírovať, že, teda, že sme ho aj držali pri živote nejak tak, že, teda, že aby, aby, nezaspala. Aby, aby, aby potom už zaspala, ale nedarí sa nám to. absolútne pomohli ani žiadne lieky na spanie. Skôr by som povedala, že ju viacej tak nabudili. No a Uh, ja síce som pri nej akože chvíľami spávala, akože keď bola hore, uh, som si zdriemla, lebo naozaj ja ten spánok som mávala vždycky taký akože poriadny uh, a ja som to viac menej vždycky uh, skôr tak akože rátala, ona samozrejme buď v noci pila alebo jedla jogurty, tie miluje. <laughs> tak e, podľa toho vlastne akože som e, rátala, že koľkokrát som v noci bola hore. Že keď tam bolo napríklad 10 kelimkov na parapete, tak e, proste jednoducho som bola, že teda 10 krát som bola hore. A stávalo A, sa to? Stávalo sa to hodne často. Mm. Teraz našťastie je akože už toľko nepapá e, v noci, ale e, samozrejme, že ona bola e, dosť živá. To znamená, že kričávala uh, tým, že vlastne ona nekomunikuje. Uh, my sme nevedeli, či ho niečo bolí alebo tak. To znamená, že naozaj uh, snažili ste sa ho, keď bola menšia, samozrejme nosiť a, a tak ďalej. Akože a dokonca sme cestovali uh, po celom byte. Pretože mm. napríklad uh, spávali sme v spálni, občas vám susedia zabúchali, že teda, že nemôžu spať, lebo tak to je údel bytovky. Tak potom sme napríklad spávali zase v obývačke. To tak, ste sa nevyspali asi všetci. Uh, naozaj, áno, že? áno, bolo to, uh -huh. akože bolo to presne tým, že máme ešte teda aj staršiu dceru, tak vlastne sme riešili uh, byt. Najprv sme bývali dvojizbovom, potom sme teda išli do trojizbového, aby teda aj ona mala kľud na, spán na spánok. Ona je no, zdravá, ako lekárka. Áno, a e, samozrejme, že potom sme sa spoli v obývačke a ono to bolo vždy o tom, že či e, bude počúvať hudbu. To znamená, niekedy som spávala naozaj s diálkovým odveže a sústavne mm. som púšťala, aby niečo hralo, alebo televízor sa jej púšťal a tak ďalej. E, teraz vlastne v poslednom období e, si vybrala manžela, e, čo sa týka spania. Uh, lebo... No, Andrejka a... má 30 rokov dnes, povedzme to. Ona je vlastne a... dospelá, ale vy ano. ste prišli všetci. Dokonca vy <laughs> ste prišli s maminou, s bratom. Ano. Ste taká úžasná výprava a v, ona naozaj v podstate je na úrovni bábetka. I s tým spôsobom v niektorých veciach, ako je to také... Toto si človek aj tak predstaví, že dobre, tak toto si mnohé mami vedia predstaviť, že mali bábetko, tak to takto nejako ano. vyzeralo. A tie noci boli ťažké. Ale človek si nevie predstaviť, že toto proste prežíva že je to stále. 30 rokov. Že ano. je to stále. Že je to, áno. že je to vlastne stále, pretože naozaj... tá táďa, vlastne vždy, vždy, príde niečo nové. Niečo nové, u nej vznikne nejaké nové požiadavky vlastne akože, A, ja som to vždy hovorila, že vlastne uh, žijem život vlastne svojho dieťaťa, nie je svoj. Mm. Pretože vlastne všetko podriadite vlastne uh, jej, jej potrebám. To znamená, že vlastne naozaj, že uh, keď bola menšia, tak ju nosíte, pestujete, spievate a tak ďalej. Ja snávim, že teraz už má kilo viacej, hoci teda ja mm. hovorím ako výškovo na svoj vek, akože má len 130 cm. To znamená, aj keď sa na ňu pozriete, tak vlastne stále vyzerá len ako také dieťa. Uh, hoci teda je dospelá. No a teraz už nemôžete pestovať. <laughs> Takže už musíte hľadať, že teda, že čím by ste ho no, zabavili by pok pokojiť. nejako. Áno. Mm -hmm. uh, Najhoršie na tom presne aj to, že, teda, že nekomunikuje. To znamená, že hmm. naozaj, keď na niečo ide, že či je chorá, alebo tak, tak absolútne neviete. Musíte len dedukovať a rozmýšľať nad tým, že či náhodou za tým niečo nie je. Či netreba pobehať lekárov alebo tak. Akože... Takže je to dosť komplikované. Ešte že... začína nejaká infekcia alebo áno, nie, či, áno, či tieto, áno. čo áno. a vlastne, aj... áno, áno. A uh, to vlastne akože, že uh, niekedy aj spúšťač epizachvatov. Akože. Mm -hmm. uh, v prednedávnom sa stala taká tragická udalosť, keď uh, žena v nedaleko Liptovského Mikuláša teda naozaj sa postavila na železničnú trať pred vlak aj so svojim dieťaťom s ťažkým postihnutím. A my keď sme sa tu rozprávali pred reláciou, tak by ste mi povedali, že sa úplne nečudujete tomu, čo sa stalo. A že možno naozaj aj takéto dlhodobé nevyspatie je jeden z tých faktorov, možno totálneho vyčerpania. Môže sa človek dostať, vy ste povedali, že aj medzi vašimi kamarátkami, ktoré majú takéto deti, je takéto niečo, proste o, sa to stáva, že jednoducho sa naozaj dostanú na hranicu toho, kedy už nevládzu. Áno. Mhm. Uh, ono, jedna vec je, že uh, ja som veriaca, takže uh, viac menej vždy uh, hovorím, že ten hore to nejako zariadí, že teda, že uh, druhá vec je, že musíte mať aj asi aj povahu na to všetko, aby ste to zvládali akože a musíte sa s tým aj vnútorne vyrovnať uh -huh. to znamená, že áno a ja, hoci som veriaca prešla som si asi všetkým, uh -huh. aj tým plačom, aj obviňovaním a možno, že aj obvinovaním toho pána Boha že prečo sa mi to uh -huh. stalo akože, keď teda to dieťa sme chceli uh, ale musíte si to potom tak nejako v sebe upratať. Nikto si to možno neuprace za celý život. E, a potom sa musíte tak nastaviť, že teda, že naozaj, že... E venujete teda akože ten čas tomu dieťatu a jasná vec, že uh, môže to byť. Je to, a určite to je vyčerpávajúce pre rodinu, či je to o financiách, uh, či je to proste aj o tom, uh, o tej psychike, že vlastne akože naozaj, že nie je tá pomoc je akože možno taká, aká by mala byť, uh, pretože vlastne sústavne zhánate na niečo peniaze, uh, pretože po väčšinou tie deti naozaj potrebujú aj tie rehabilitácie, bez nich sa nezaobídu, a prosíte a dránkate, pretože to nie je to lacné. A dávate aj svoje úspory. A nie sú to len naozaj tie rehabilitácie. Napríklad my sme v poslednej dobe Zubara riešili, ktorého si musíte zaplatiť a musí ísť do narkózy, lebo sa to inak nedá. A proste jednoducho jej sa nedá urobiť ani tá obyčajná preventívka bez toho teda, že by bola uspata, takže vlastne viac menej to v poslednej dobe riešime, takže asi každé 2-3 roky rátame s tým, že proste jednoducho uh, zrejme okolo tých 800 eur minimálne, akože nás to stojí akože mm. teda, že čo sa týka akože zasa zubara a to sú len napríklad také podstatné tak síce veci, ale potom, áno, potom sú to plienky, ktoré musíte dokupovať uh, a vlastne, pretože tým, že máte naozaj to dieťa, ktoré je plienkové a naozaj, že vlastne všetko, čo k tomu treba, tak tých vydávkov je neskutočné množstvo. Mm -hmm. Andrejka okrem toho ešte neskutočne slinta, akože to znamená aj tým, že teda napríklad v noci papa sústavne perieme, akože, mm -hmm. a, takže je to, všetko, je to všetko o tom. To znamená, že ak naozaj tam asi nie je pomoc a od tej rodiny, od tých priateľov, že teda ten človek asi ostane na to všetko sám... To som tak... sa chcela opýtať. Môže to zvládnuť človek sám? Sám asi nie. Asi nie. Mhm. Sám asi nie. Akože ja sama asi... asi akože, uh tej svojej najbližšej rodiny. Jasná vec, že tá, to je taká bunka zomknutá, ktorá akože vie, ako to v tej rodine funguje. Uh -huh. To je jedna vec. To znamená, že naozaj ja som vždycky aj tú staršiu, akože dceru brala, že vlastne je to jak je druhá mama, pretože uh -huh. ona sa vie o ňu na 100% postarať. To znamená, vie, kedy jej má dať také lieky, také a tak ďalej. Uh, ale potom máte tých priateľov, vlastne, ktorí napríklad teda... Uh, či už chodia s vami na vychádzky. Pretože ono je dobré, aby sa človek akože aj stretával, teda jasná vec, že s niekým. A ktorí vám, napríklad pomôžu. Pretože nám sa naozaj stalo veľakrát, že Andrea dostala epileptický záchvat vlastne vonku a sama by som asi nedokázala, pretože keď bola v krči a vytiahnutú z kočára, takže vždy asi som mala to šťastie, že pri mne niekto bol a pomohol mi. Akože, tak no a potom naozaj je to o tých, zasa o tých financiách, ktorým vám zase akože pomáhajú, či je to tými dvoma percentami a tak ďalej, akože, aby ste sa zase aj na tie rehabilitácie, pretože nám to hodne pomohlo. Mm -hmm. akože. My sme síce začali neskoro, pretože Andrejka tým, že sa narodila v 1994, tak tá informovanosť nebola taká. Neskoro sme naozaj začali chodiť aj teda odborným lekárom a možno, že sme prešvihli určité veci net tomu je už ťažko sa vrátiť. Akože. Mm -hmm. Ale je pravda, že napríklad my sme Vojtovú metódu cvičili a ona pri nej spala. Oh. A Takže, možno, to že toto je ja, ňu, ako... ja to, ja to, ne, to som nepochopila, pretože ja sama som videla tie detičky, ktoré, ktoré kričná, boli pred nami. Skutočne. Áno a bolo mi to až ľúto a ju ste mohli poskladať akokoľvek uh -huh. a ona absolútne na to nereagovala. Uh, Andrejka nemá diagnózu. Ona doteraz uh, tú diagnózu nemá. Vy ste veľa vedeli, že teda jej robili genetické testy a neprišli na to, čo jej je. Uh, áno, robili jej prvýkrát, vlastne čo sa asi robí, taký ten základný, že akože, samozrejme, že nevyšlo, lebo však samozrejme, že aj moja, aj manželová krev je, že akože, išla my sme potom, keď mala 10, 10 rokov tak nanovo sme sa snažili zasa, aby porobili nejaké tie vyšetrenia takže sme nanovo boli v nemocnici, viem, že robili magnetickú, akože aj lumbálku a tak ďalej, akože vtedy mali aj podozrenie, že či náhodou tam nebude retov syndrom, mm -hmm. ani to sa nepotvrdilo a zase sa ne vlastne nezistilo, akože vlastne čo. Čo je, čo, mm -hmm. uh, čo je vždy, vždy, mala výsledky buď dobré, alebo nejak na hrane, jak mm -hmm. to hovorili, ale nikdy to niečo... Ale je to pravdepodobne nejaký zriedkavý genetický syndrom. Určite to musí byť, pretože naozaj cera potom už keď študovala medicínu, mm -hmm. tak vlastne akože naozaj v tom 20. roku sme na novo, akože ona teda tam vlastne na to tak tlačila, že by sme na novo, akože teda išli na tú genetiku, že predsa sa všetko posúva. Takže zase robili, aj ho nafotili s tým, že, teda, že by ho dajú do nejaké celosvetové databázy, či náhodou nebude niekto akože, teda kvázi podobný jej, že by vedeli, akože, ale naozaj do dnešného dna, dňa vlastne má písané len mikrocefalia, to znamená maličká hlavička, akože, ale tým, že je malá, tak to nie je tak vidieť, pretože je to primerané k jej telu a proste psychomotorická retardácia najťažšieho stupňa mm. a epilepsia. Mm -hmm. Takže um, toto sú vlastne ako keby tie prejavy toho, uh, toho čo je je, čo skutočne, uh, v, čo skutočne teda dodnes neviete. Uh, ona sa ale narodila ako zdravé babetko. Vy ste netušili teda, že ona má nejaký problém. Uh, mali ste už zdravú dceru. Uh, naša staršia dcera mala 4 roky, ano. ste hovorili. Um, kedy ste si začali všímať, že uh, niečo nie je v poriadku? Uh, myslím si, že asi to prvotné bolo už asi v pôrodnici, keď teda mm -hmm. sa narodila, on sa narodila načas to znamená, že ale ten prvý deň vlastne pri kojení uh, sa dusila a omotravela a samozrejme, že hned mi ho brali akože a ten deň sa to stalo trikrát, akože ale nikdy neviem ani teda jak ho oživovali alebo čo, lebo teda fungovalo to tak, že vám dieťa zoberú akože a mysleli si teda, že či náhodou sa nenapila plodové vody a tak ďalej mm -hmm. Potom ale pri kojení viac menej z grckala, takže je to išlo aj nožčekom. Takže ja som išla viac menej z porodnice s tým, že mala zodraný nožček, ale ako mama, ja som na nej nevidela ako nejaké príznaky chorého dieťaťa, ale samozrejme, že vás prepustili s tým, že objednajte sa na genetiku, choďte proste na nejaké vyšetrenie nejakého turnerovho syndrómu. A s týmto vás pošlú domov a vlastne ako vy ako rodič teraz zostanete akože v pomikove, lebo vlastne vás nikto nepripraví na to, že asi to dieťa nebude zdravé. Uh, ale stále si to nepripúšťate. Áno, to znamená, mm -hmm. že absolvujete to. Áno, my keď sme boli vlastne prvýkrát na tej genetike, tak uh, samozrejme, že tiež pozerali, že, teda, že Maríšové vlasy, to asi sú určité znaky, ktoré ich na niečo vedú. Mm -hmm. uh, a som sa potom vždy smiala, že asi je vynimočná. <laughs> a zrejme asi aj je. Oni sú vynimoční, To Určite, ano, pretože an... zrejme má ochorenie, ktoré má veľmi málo ľudí uh, na svete. A možno že... nikto. Uh, tak uh, vlastne, akože, uh, naozaj... Tým, aj že... to je možno to horšie, že uh, tým, že ona nemá diagnózu, tak vy ste ako keby nevedeli, čo vás čaká. Áno. Uh, a chcete vedieť, áno. Mm. Na jednej strane pátrate potom, pretože čítače šeli aké články, áno? a tak ďalej. To znamená, že čo tým deťom pomáha, ako sa im venovať a tak ďalej. To znamená, že jasná vec, že bolo to predovšetkým aj pre mňa, ako v prvom rade, akože ako ju nejako motivovať a posunúť vpred. A nemohla som sa od ničoho odraziť. A druhá vec, že Časom vlastne áno, keď dcera už teda bola staršia a poviete si, že teda že chce byť aj jedného dňa mamou, tak či naozaj to nebude mať nejaký vplyv proste jednoducho na zasa akože na jej deti a chvala Pánu Bohu, akože musím povedať, že má tri zdravé deti a hoci musím povedať, že asi pri každom som... Veľmi? Áno, áno, veľmi, veľmi. Lebo neviem to do dnešného dňa naozaj, že... Že, že čo je za to vlastne a ako sa to prenáša. Presne. V tej rodine. Keď sa narodí možno do rodiny takéto dieťa, tak sa ten život asi, asi úplne zmení. v čom ste to možno vy vtedy? Spomínate si ešte na to? Tak zo začiatku samozrejme, že sú to len tí lekári, že vlastne odrazu je tých lekárov strašne moc. Uh, Andrea dosť ťažko akože reagovala na plašťa, tak to znamená, že vlastne mali sme potom zlatú pani doktorku, ktorá naozaj chodívala k nám uh, to domov super. a mm. dokonca si dávala dole aj pláž. akože teda, že keď sme prišli do ambulancie, že teda by z toho nemala nejakú traumu. Uh, takže uh, je to o tých lekárov, samozrejme, akože v prvom rade, ale potom uh, aj zanedbávate možno to zdravé dieťa. Ja som možno mala šťastie, že moja dcera naozaj bola asi veľmi šikovná. To znamená, mm. že nepotrebovala nejak pomoc, čo sa týka učenia. Tak už vedela vlastne ešte ani do školy nešla, už poznala písmená, vedela prečíta, takže bola mimoriadne nadaná. A vlastne aj teraz, keď môžem povedať, tak chodila na hudobnú školu a hráva v kostole na orgáne. Mm -hmm. To znamená, že vlastne... A takže hovorím, že na jednej strane aj máte ten pocit, že zanedbávate, lebo celú tú pozornosť venujete jej. Druhá vec je, že Andrea milovala prechádzky, ju to ukľudňovalo. Jej naozaj... Proste jednoducho, jej život to boli, bolo len kúpanie vo vani, ona miluje vodu, hmm. to znamená, že ona sa naozaj sústavne čvachtala vo vani, a, alebo sme boli sústavne vonku. A pri tom vození naozaj sme sa striedali všetci, to znamená ešte aj keď Kristinka chodila akože na základnú školu uh, a, niekedy aj o 10. večer. To hmm. znamená, že len aby sme to nejako vyplnili, aby som ja zase napríklad mohla navariť a tak ďalej, upratať niečo, pretože jednoducho není kedy. Uh, a... a... Ona je asi také dieťa, čo musí byť v pohybe, lebo aj vonku, keď ste zastavili s autom, tak by sa okamžite ozvala. Dokonca teda... áno, aj na semafore už <laughs> je zle, keď stojíme, akože. to znamená, že naozaj, to znamená, že žiadne také kávičky, a teda obedy a podobné veci, teda to u mňa nepripadalo do úvahy, akože. Hmm. Uh, takže my naozaj, u nás boli to naozaj tie, tie vychádzky sústavné, akože vlastne po vonku. Uh, Skôr by som povedala, že teraz, keď to vnímam, že napríklad v tom čase uh, zrejme o tých detí, akože, jak by som to povedala... Teraz už asi je to tak do povedomia tých, naozaj tých detí ide, že, teda, že sú tu aj tie choré deti. Ale v tých začiatkoch, keď som teda ja začínala, tak naozaj každý na vás pozeral proste mm. a e, smial sa napríklad aj keď céra vozila akože, proste, mm. Andrejku a vozí Marťana a aj také akože, mm. proste <coughs> také kruté akože to Hej, bolo. Ja ako že, e, Niekedy tí ľudia hovoria aj to, že zmenia sa vám priatelia že sú ľudia, ktorí vás v tomto okamihu proste opustia. Nechcú o vás počuť, nechcú sa možno v úvodzovkách nakaziť cudzím nešťastím, ale zase niektorí ľudia ku vám prídu. Vy ste uh, našli niekoho možno takého, kto je vám dnes blízky a s kým ste sa možno stretli vďaka tomu, že Andrejka je taká, aká je. Uh, mám veľmi dobré kamarátky, uh, ktoré naozaj viac menej ako, že naozaj tým, že chodia aj do práce, ale chodia so mnou pravidelne ako, že von, uh, na večer a tak, takže uh, tým pádom ho aj poznajú. Áno, mm -hmm. to znamená, že je to pre mňa také, akože, že fakt sa môžeme na ne spoláhnuť. To znamená, že keď príde nejaká situácia, či to boli kristinkyné na promocii alebo svadba, tak vlastne toto sú tí ľudia, ktorí uh, vám dokážu proste aj to dieťa za ustrážiť, áno, akože, pretože sa ho neboja. Pretože mm -hmm. uh, uh, každý sa bojí, keď by dostal epizáchvat, tak vlastne ako bude reagovať a tak ďalej. Akože. Uh, je pravda, že my sme to nejak nikdy nezneužívali, vždy to bolo len proste na tie nevyhnutné veci. Akože. Uh, na druhej strane je pravda, že uh, do života uh, mi prišlo vďaka Andreje uh, kopec dobrých ľudí. Mm a s ktorými možno by som sa nikdy nepriatelila a, a naozaj vlastne aj tým, že teda chodievame cvičiť, tak zasa stretávate tam zasa ten okruh ľudí uh -huh. iní, ktorí majú podobné problémy, niekto možno väčšie, niekto menšie a tak zdieľate s nimi akože to svoje a tam sa cítim asi tak, akože najlepšie, akože uh -huh. proste, lebo si poviete, že ste tak medzi svojimi, akože, lebo vedia pochopiť akože, naozaj aj to správanie. Nemusíte mať obavy, že či bude pol reštaurácie na vás pozerať, keď vám začne dieťa kričať. Ale to sa stávalo len, keď bola menšia už teraz nie, lebo teraz už naozaj nikam nechodíme. Uh -huh. Ale tak zase aspoň sa s tými kamarátkami možno aspoň pri tých prechádzkach porozprávate. Uh, to, to áno, to že áno. Že teda spojíte príjemné s uh, že sa uh, aj prejdete. Uh, áno, áno, lebo ono aj tie návštevy vlastne, je to, je to o tom, že uh, Andrea má také naozaj, ona má svojské hračky. Ona, uh -huh. by som povedala, že ona sa ne... ju proste ju telka ako rozprávky a také veci nezaujímajú. Mm -hmm. Vždy skôr bavili, šli nejaké teleshopinky, kde je teda nie, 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 nejaké, nejaké uputávky nie a také, mm -hmm. akože, že bol nejaký podmaz hudobný. A potom teda skôr akože, hudba. Akože, teda mm -hmm. to na tom teda fičíme dosť. Akože. A je jedno, jaká naozaj, len sa je musí teda zapačiť v poslednej dobe naozaj možno ľudovky a také akože, hudobné <laughs> stanice. Ale e, naozaj je to akože, vlastne akože, o tom, že čo sa týka tých hračiek, tak skôr sme vždy hľadali také nejaké hudobné a tak akože, ale uh, naozaj jej obľúbenou hračkou je klasický, možno komunistický Mončičák hnedý, mm -hmm. ten malý, Áno. ktorý som naozaj zhánala už potom aj po bazároch, mm -hmm. akože proste len, aby sme ho mali, pretože ten, to bola asi jediná hračka, kto by som povedala, že s ktorou sa potom hrala a ktorá ho motivovala na to, že začala sa plaziť a chodiť mm -hmm. a ostalo je to do dnešného dňa. Tá uh -huh. hračka je proste jednoducho, ja si nesmrteľná pre ňu. Je prenu, ako. A, to taký motivátor pre ňu. Že a, a za ňou neviem, ísť. proste, áno, že akože s tým sa dokáže hrať akože, a, a ona ho musí furt smúlať a tak ďalej. To znamená, že on potom časom mu všetko podpadáva, takže uh -huh. buď prišívate alebo zhánate. A, a, a Molitán. Mhm. Na to sme prišli neskôr, pretože ona hodne rada trhala časopisy a takéto mhm. veci, no ale potom ani neviem, či to bolo prikúpanie alebo čo, že proste jednoducho tak začala tú penu trhať a nejak ho to ukludňovalo. Takže ja do dnešného dňa zhánam všade, kde asi majú sedačky, tak zhánam molitány, ktoré máme v pivnici. A, áno, a, ona a ona si ona to trhá. A ona to drobí. To ona musí to drobí. Byť skvelé to upratovať potom zase. No, no a práve to vám chcem povedať, že asi nechcete potom, aby ste prišli k niekomu na návštevu, kde si to musíte zobrať so zo sebou, akože proste, že chcete že niekde... aby s... teda, akože ona tam trhala molitán u Áno, tých ľudí. áno. A proste ona si napríklad aj vyberie, pretože ona nemôže, keby sedela s vami v jednej miestnosti tak vás bude dvíhať a to znamená, že vám dá najavo, že musíte ísť odtiaľ preč. Takže po väčšinou, aj keď som chodila kamarátkam, tak bola napríklad uh, buď spálni a tak ďalej. To znamená, že išla na tú postiel a nie každý strpí to, že mu mm. oslinta narobí tam neporiadok a tak ďalej. Takže vlastne naozaj potom máte len ten okruh ľudí, kde si to môže dovoliť, kde to teda tolerujú. A... Tá, asi, asi o tom je to, že proste jednoducho nedá sa všade chodiť. Keď toto možno niekto počuje, tak si povie, že, že či vám možno chýba taký iný život. Taký, v ktorom by ste sa išli v klude si niekde sadnúť. Proste išli do reštaurácie, prečítali si v pokoj knihu bez toho, aby vám niekto kričal. Ako je to také, že zamýšľate sa niekedy nad tým, že chýba vám to niekedy? Ja už, ja už to asi tak nejako mm -hmm. vnímam, že už tom tak asi dlho žijem, že neviem, či by som neviem, či by som dokázala napríklad, že ísť niekam bez nej na dokšie, pretože si myslím, že tá myseľ by bola aj tak stále akože asi s ňou. Ne, neviem, si to, akože, neviem si to. Naozaj si to neviem asi ani predstaviť. Akože, mm -hmm. uh, áno, sem tam teraz napríklad, mi dopraje uh, dcera staršia, že máma chodí aspoň na masáž a tak, mm -hmm. že teda, že, uh, aspoň teda na chvíľu, pretože to predtým absolútne ne, nebolo možné, akože takéto veci. Dokonca aj kamarátku som mala, ktorá uh, ma chodila domov farbiť, strihať a tak ďalej. Mm -hmm. akože, takže žiadna kaderníčka a podobné veci. Uh, Takže... ale je to, na jednej strane si myslím, že niekedy je dobrý akože aj taký reštart. Ja netvrdím, my naozaj na tie dovolenky akože nechodíme. Naozaj sme boli, ja teda osobne som bola naozaj len dvakrát vycestovaná. Za 40 rokov. Áno, za môj celý život, poviem to mm -hmm. tak. Za môj celý život som bola len kvázi dvakrát v zahraničí. Áno, to znamená, že raz, keď mala Andrejka 10 rokov, sme boli na týždeň na Rodose, to sme boli cez nejakú nadáciu. To bolo ešte v pohode, pretože hoci som sa toho bála, ale bola malá, v pohode sa teda aj nosila na rukách a tak ďalej. Potom som strašne túžila vyskúšať delfinoterapiu, takže bol to taký môj sen, že, teda, že skúsiť to, Uh, podarilo sa nám to, keď mala 20, takže už mm -hmm. to beriem tak, že ja 10 roční, 10 Áno, každú 10 ročnicu. Uh, naozaj, vtedy to bolo hodne náročné. Uh, jedna vec je, že máte bariéru, čo sa týka rečí, to znamená, že ja naozaj neovládam. Ja hovorím, že po anglicky viem Open Close, a, takže uh, bola som so mnou teda staršia dcera. Uh, Lenže mala, samozrejme, že pred štátnicami, takže aj knihy so sebou mala a tak ďalej. Bolo to na týždeň. Naozaj som sa toho veľmi bála. Hoci teda naša pani doktorka povedala, že to zvládneme, napalila nás liekmi a tak ďalej, ale ono, ten strach je tam vždy, akože. Samozrejme, že tá cesta bola hrozná, akože, pretože furt spievate, recitujete, akože, aby ste to dieťa ukludnili v tom lietadle. Ale aklimatizovala sa tam dobre. Uh -huh. akože to zase musím povedať, že vlastne ako že nevadilo je, že, teda, že sme prišli do hotela a tak ďalej. Ale my sme mali naozaj apartmánom, to znamená, že naozaj, že aby keď aj spí, tak aby bola mimo že akože nás, to znamená, že museli tam byť minimálne dve miestnosti. Uh, takže a tým, že som jej dodržiavala vlastne vychádzky a tak ďalej, že som sa prechádzala, uh -huh. tak. Uh, vy sa prechádzate 30 rokov v podstate. Áno, áno. Okay. Okrem iného. toho, áno. Takže uh, bolo to v pohode, akože uh, je to také, že nemôžete povedať, že to je dovolenka, že ste mm -hmm. si proste, mm -hmm. že ste boli na dovolenke alebo tak, že ste si nejako oddychli, áno. A, ale tá zmena, možno mm -hmm. asi pre mňa, bola akože dosť taká akože, zásadná. Akože Je, by som povedala, že vás to tak zasa akože, nejako tak ako nakopne, že vám to dá nejakú silu, aj keď teda akože, sa možno pokocháte len tým, že niekde rastú citróny a strome, že čo bežne nevidíte, áno. Takže možno len tým, lebo Všade sa nedostanete, samozrejme, mm. s tým vozíkom, kočikom a tak ďalej. No a samozrejme potom už len také tie výletiky, akože krátke po okolí, že teda, že mh, išli sme poviem príklad, že napríklad náhrady a tak, ale samozrejme náhrad sa nedostanete, takže zás vám sa snažiť, stačilo len potom na dvory sa poprechádzať. Také tie malé zmeny, akože... Hmm, ale... Také tie malé radosti možno. Uh, áno. Hmm. Uh, keď uh, ste hovorili teda o tom, že um, sa musíte venovať aj tomu zbieraniu peňazí. Ako Toto asi tiež musí byť náročné pre... Lebo ten režim, ktorý hovoríte, je... Ako myslím, že to je naozaj dosť na jedného človeka a ešte k tomu sa snažiť proste oslovovať ľudí, oslovovať nadácie, zbierať 2%, nejako sa snažiť nazbierať na tie terapie, ktoré by je možno trošku polepšili, možno trošku ju posunuli dopredu, ako uh, asi aj toto musí byť náročné. U nás to ale takto funguje. Je to tak, že áno. musia tí rodičia skutočne sa tomu fundraisingu v úvodzovkách venovať, inak to nejde. Uh, áno. Je to, presne, je to presne, o tom, že akože najprv vlastne oslovujete, teraz sú teda tie 2%, no ale predtým vlastne to bolo vždy len o nejakých firmách a nadacia, ktoré ste si pohľadali na internete akože, a teda písali ste a čakali ste, či teda volá, kto vám napíše a niečo vám vôbec dá. E, možno z 30. listov prišli tri odpovede a tak, takže vlastne posielate to šírinu Marinu. Teraz možno... Aký je to pocit, keď tí ľudia vám neodpovedajú a vy prosíte o peniaze pre svoje deti? Už dieťe? si zvyknete, že už je to tak. E, na jednej strane ja si poviem, že e, tých detí je naozaj veľa chorých. E, takže nedá sa každému vyhovieť to je jedna vec, jasná vec, že každé to dieťa potrebuje tú rehabilitáciu, ob, obzvlášť teda také, čo sú možno vozičkari a tak ďalej, pretože naozaj, akože oni potrebujú rozcvičiť, akože, a ja sama to u Andrejky vidím, že ten posun tam je, odkedy sme začali, hoci my sme naozaj neskoro začali, my sme až od 18. roku. Uh, Začali krát, s ňou chodiť. Áno, mm -hmm. no, pretože my sme boli tesne pred 18. my sme vlastne raz boli v kúpeloch. My sme naozaj, akože, čo sa týka zdravotníctva, ja som sa bála aj vzhľadom na tú epilepsiu, mm -hmm. ja som mala z toho obavy jedno s druhým, že teda, že ako to dáme, uh, potom reku však vyskúšam teda aspoň teda, že akože tie kúpele a či to vôbec dáme, že akože to, že bude mm -hmm. pred z domu, pretože predtým vlastne ani... Máte tamto dieťa ešte zdravé, áno, je menšie, nechcete odísť z domu a tak ďalej. Akože, takže potom padlo také rozhodnutie, že áno, že teda, že idem to vyskúšať. Bolo tesné pred jej 18. narodeninami. Tým, že tú vodu miluje, tak sme si teda zvolili turčianske teplice a tak ďalej. Takže dali sme to, nehovorím, akože super. A vtedy tak sa nejako tak, akože aj pohybovo rozbehla, že som si uvedomila, že asi je najvyšší čas asi nejak v tom pokračovať. Takže najprv som len vyskúšala čo ponúkala proste poisťovná, nejaký teda akože s terapeutom, ja neviem, či to bolo 10 krát, uh, že to bolo o ničom, Ano, mm. akože ona potrebuje naozaj takú akože tvrdú makačku a na druhej strane na uh, na musí človek aj tvrdý, lebo ona už troška aj asi vekom aj troška zdarbnela aj mm. si s nami robí, čo chce, by som povedala a do tej hlavičky naozaj nevidíme, že čo, čo, čo vlastne tak... Uh, naozaj som to vlastne, akože sme sa rozhodli, že teda vyskúšame súkromné zariadenie, kde teda naozaj musí byť pri nej teda aspoň dvaja terapeuti, akože, aby ho ukočírovali, pretože hoci teda je taká malá, ona má neskutočne veľa sily. A, takže začali sme toto riešiť, no a je to stále vlastne, je to stále o tých peniazoch, pretože tie centra sú drahé. A, my sme sa vždy snažili, aby sme aspoň dvakrát do roka išli. Teraz sme možno v teda takej situácii, že ten september ostáva naozaj otvorený, pretože na september nemáme ani floka. Uh -huh. Teraz uh -huh. by sme mali z máji a ešte uvidím, teda, že či naozaj sa nám niečo podarí. A, uh, je to, potom je to taký, taká bezmocnosť, že, keď teda akože, že aj vidíte, že chcete, akože, teda, že vidíte, že to pomáha a, Ty peniaze nemáte, pretože veľa nadácií sa zameriava len na malé deti. A ona je už dospela. A ona vlastne. už je dospela. Mm -hmm. Len zabudáme všetci, že je tu kopec prípadov, ktorí aj boli zdraví a treba akože po nehodách ostali a... Proste... Vy to tam asi aj vidíte v tých zariadeniach. Áno, mm -hmm. áno. A že vlastne akože naozaj tie možnosti už sú veľmi obmedzené. Mm -hmm. A zase na druhej strane ona to potrebuje, pretože... Potrebuje, pretože, presne. Pretože šalo, aby... lebo ja som ju videla teda v kočiku, no má aj skoliozu dosť výraznú. Že... E, ona, ona prejde, ale ona naozaj nevie tie nožičky, akože, poviem tak, ona nevie tie nohy zohybať, ak by mala, hmm. ide len po rovnom ter, teréne. E, naozaj sa ho snažia tam učiť aj po schodoch a tak ďalej, pretože e, aby teda dvíhala proste aj tie kolena zohybala, aj tie ruky, akože, pretože vlastne ona stále tým, že je na zemi, je zhrbená. To znamená, že vlastne akože fur vykonáva taký, uh -huh. taký Čiže ona vlastne väčšinu času trávi na zemi. Trávi na zemi, uh -huh. áno. Áno, proste jednoducho. Takže naozaj, akože uh, tam je potrebné to cvičenie. Veľmi. Uh -huh. Veľmi. Uh -huh. uh, keď sa stalo teda, stala táto tragédia, tak sa sklonovala na Slovensku odľahčovacia služba. Či existuje, neexistuje, ako funguje, ako je to podľa vás? Ja si myslím, že ona je len na papiery. Mm. Aspoň teda ja som sa vola, kedy na to pýtala akože u nás v meste a oni e, nevedia, ako by to dokázali mm. zabezpečiť. E, ja to poviem asi tak, no proste jednoducho, áno, stane sa. E, ak nemáte niekoho, e, ak ste chorí a naozaj môžete byť akože teda, že poviem to príklad, len pri obyčajnej chrypke, áno, akože, alebo pri niečom takomto, že nedokáže naozaj... Môže si mama takéhoto dieťaťa láhnuť na nejaké 3-4 dní, že má výrozum a teplotu, dá sa to? Uh, no, uh, niekedy si láhne, ale musí tým pádom zabezpečiť, aby niekto s ňou išiel mm -hmm. von. Uh, v poslednej dobe to bolo... Ja som aj v teplotách chodila s ňou mm -hmm. po vonku, to znamená, že naozaj aj čo sa týka antibiotiky, ja som asi málo kedy niečo vyležala, uh, pretože ona si to vyžadovala. Dokonca aj ona, keď bola chorá, si stále vyžadovala. Ja som sa pýtala lekárky, že teda, že či môžem, pretože bolo to sno na najvydržanie, keď nešla von. Uh, takže keď som mu zababušila, tak jasná vec, že sme boli vonku. Uh, teraz v poslednej dobe sa mi stalo aj tak, že ja keby som ňou súcitila, to znamená, že keď som bola naozaj nezdravá, tak ona pri mne ležala celý ten čas, hmm. že až som to nepochopila, že vlastne že sa niečo také stalo, že, že naozaj že nebola, vnímala, že, že on... nebola vonku, vlastne ako teda, že teda že dokázala, ale neviem či No je to ťažké, akože naozaj, že, teda, že riešite to, ale toto sú bežné také, áno, akože ochorenia na druhej strane. Ak potrebujete... a to sa asi rokmi zbiera, tie nevyložené veci, tie teploty, počas ktorých ste chodili na prechádzky. V, v, akom stave sú možno mami týchto detí takto po 30 rokoch? No, tak ono už potom, áno, najprv riešite to len to svoje hmm. dieťa a potom už sa začnú ozývať vlastne asi aj vaše problémy, O, tak u mňa teraz akože, teda, že časté bolesti hlavy a, a chrba je a tak ďalej, že teda, že beháte a to znamená, že idete idete za Andreou lekárov a poviete doktorovi, že, aj vy máte nejaký akože, problém, tak to nejako tak vsunite sa tam. <líž> že, že, popri tom. Uh, popri tom, pretože ja si pamätám, že ja keď som aj ginekologovi na prehliadky chodila, tak ja som ju mala zo sebou. Vlastne mm. ja som mu nehala v kočári sedie vnútri a prosím ducho. Uh, lebo naozaj, keď nemáte hukantat, keď máš chodiť do práce, akože a proste nie je nikto po ruke, tak uh, proste kam to dieťa, akože mm -hmm. buď teda nepôjdete tomu lekárovi, alebo teda sa to snažíte. Na druhej strane, tým, že ona vlastne aj je taká nervózna a nikde nevydrží, my sme aj lekárov vždy sa snažili hľadať takých, kde, si, kde som si skôr zaplatila a zobrali ma na čas. Hneď, aby ste nemuseli ano. čakať, lebo, lebo ja... to sa s ňou nedá. Hej. Nie, nie. Mm -hmm. oh, keď uh... Jedna taká, taká ťažká vec, že uh, ozvali sa niektorí rodičia, aj mne, ja som napísala vtedy taký jeden status na Facebooku, ktorý aj videlo, aj zdieľalo veľmi veľa ľudí. A ozvali sa mi aj niektorí rodičia, ktorí hovorili, že v dnešnej situácii si mnohí tí rodičia, to poviem, je to ťažké, prajú, aby prežili tie svoje deti. Aby tie deti nezostali. Ako je to tak, rozmýšľa aj nad takýmto niečím človek? Toto je asi tá najhlavnejšia téma, že vlastne, akože... Fúr hovoríte, že vlastne, že musíte byť zdravá a proste jednoducho, lebo ja si to tiež neviem predstaviť, že vlastne, že čo bude s ňou potom. Vlastne ani vlastne kam bude umiestnená. Nemôžete chcieť viac menej od svojho zdravého dieťaťa, aby teda, akože vlastne, ktoré má už svoju rodinu, že teda, že aby proste sa nejak, ja neviem, že vzdal niečoho a svojho zamestnania a tak ďalej a staral sa o ňu. Spolieham sa na to, že tá Kristínka nejakú tú najschodnejšiu cestu nájde. <laughs> Asi akože nejak tak. Lebo, lebo, sa niekedy smejem, že snad do toho domova, keď teraz pôjdem ja, zoberiem aj ju. Akože, že tam... Inak stalo sa to teraz v zahraničí. Naozaj, naozaj je taký potrebný. Uh, je taký že... Prípad, že išla mamina so synom skutočne. Ja som to potom. niekedy tak rozmýšľala, že keď by som musela ísť do nemocnice, že vlastne mm. akože, že hovorím, že proste jednoducho vybavím, aby ona mohla na tej, možno na, na nejakom inom oddelení, ale teda, že byť, pretože uh, to ste už tak strašne prepojení za tie roky, hmm. že proste jednoducho ja, ja neviem, akože je to, je to ťažké, je to, je to ťažké aj nad tým vlastne rozmýšľať, že čo, čo bude. Hmm. Na druhej strane Andrea je ešte aj zbavená svojej právnosti, to znamená, že uh, ja možno poviem to tak, že ja síce v tom zmysle nevidím, že aby som dvakrát do roka súdu nosila proste nejaké papiere, že ako sa onu starám a jak manipulujem jej dôchodkom a tak ďalej. Je to pre mňa nepredstav... A je to doslova až ponižujúce, by som povedala, pretože som mama. A naozaj ja jej... A naozaj s ňou žijete jej život. Pra... presne, takže aby ma niekto naozaj, že doslova akože nejako, že akože kontroloval, že čo má, čo nemá a tak ďalej. Akože. A na druhej strane presne je tu potom tá teda situácia, že Keby sa mne niečo stalo, to znamená, že vlastne preberie to štát. Akože, že vlastne akože, pokiaľ neustanovíte vy niekoho, akože kto bude po vašej smrti kvázi jej opatrovník, tak k čo príde nejaký úradník a kam húda. Hmm. To, to neviem. sú asi naozaj také ťažké veci. To neviem. Ktoré... To, to akože, keď sa nad tým zamyslím, tak absolútne neviem. Hmm. Renatka, čo by možno vám, vám pomohlo? Čo by pomohlo rodičom, ktorí majú deti s ťažkým zdravotným postihnutím? Sú také, viete, konkrétne veci, ktoré by, ktoré by vám pomohli, ktoré by vám zlepšili život? Ja to poviem tak, ja som zažila situáciu, keď naozaj ten opatrovateľský príspevok bol nízky. Keď Andrej dali dôchodok, aký je vymerali, poviem príklad... 300 eur a mne automaticky brali a je každé jedno euro, ktoré zvýšili, tak vlastne tak mne... Tak zobrali. Ja som na naozaj skončila na 180 eurách, za ktoré som sa starala 24 hodín. Čiže za 24 uh, hodinovú starostlivosť <kým> do ste dostávali 180 áno. eur. Dokonca vlastne by som povedala, že stále sa to nebralo ani ako práca. Hmm. Ja... Boli to stále vlastne dávky. To znamená, že vlastne aj... Uh, ešte keď teda bola menšia, poviem asi, keď sa vrátim k tomu. To znamená, manželo príjem sa bral, uh, môj príjem, áno, a dokonca, uh, keby som čokoľvek bola vtedy robila navyše, alebo moja dcéra by si chcela akože napríklad privyrobiť a tak ďalej, som musela hlásiť. To znamená, že mm. ak ste niečo presiahli, tak vám hneď brali. A naozaj toho vy ste nemali nejaké, akože nejaký, nejaký veľký peniaz. To znamená, že aj, v, áno, potom, potom, keď prišiel vlastne ten dôchodok, tak tým, že vlastne ona bola zbavená svojprávnosti, my sme skôr tri švete roka čakali, kým súd vlastne akože uznal, že teda, že to všetko prebehlo, áno, a až potom jej bol vyplacaný ten dôchodok. To znamená, že vlastne ja som bola zasa len o nejakom opatrovnom, ktoré mi automaticky zasa tiež už z neho zobrali, pretože už vlastne bola dospelá to znamená, že vlastne tam tuším išlo 50 eur dole, nejakých, neviem teraz či z 250 alebo 270 tak 50 vám zobrali. Takže mal som nejakých 200 volačov, potom sa vám to znižovalo. Mm. Takže áno, dobre, teraz sa to postupne zdvíha, áno, sa to troška upravilo. Nie je to stále, ale mm. by som povedala, že dosť, áno. Smejme sa, že chodia. Na taký bežný život, dá sa povedať, aspoň na taký normálny No tak priemerný. presne tak. Uh -huh. Pretože ona naozaj potrebuje veľa tých vecí, ktoré potrebujete akože dokupovať. Naozaj Andreka má mixovanú stravu, to znamená naozaj, že akože tam je tých požiadavok strašne moc, akože je to stále vlastne malé dieťa. Mm -hmm. Áno, to znamená, že vlastne vy sa stále staráte o také, akože, malé, veľké dieťa. Malé, dieťa ja som <laughs> Takže uh, je to jedna vec, je toto a druhá vec potom možno snáď naozaj, akože tá forma tej nejakej tej odľahčovacej služby ale, alebo možno nejakého asistenta, ktorý, uh, o ktorého by ste mohli možno požiadať, keď idete vybovať. Uh, môže byť jednorodič. Môže podobné. byť, poviem príklad, hmm. môže byť napríklad len jednorodič. Ja, uh, je ich dosť, pretože skutočne presne. je veľa uh, rodičov, ktorých tam. A uh, ja tu poviem tak, posti. že pri Andrejnom prípade napríklad my, keď aj ideme lekárovi, uh, proste jednoducho lekáriu vyšetri a ja ho v tom momente posúvam manželovi von, pretože ja by som sa s tým lekárom nedokázala ani porozprávať, keby uh -huh. som tam bola s ňou uh -huh. sama. To znamená, že naozaj my urobíme to vyšetrenie a už čokoľvek okolo toho, že čo sa týka vypisovania a tak ďalej, e, pretože ona v tom momente, ako stane na jednom mieste a stáť, tak je krík, buchod a tak ďalej. Takže e, tak si to neviem predstaviť, že by som napríklad niekam chodila sama. Na druhej strane aj pri tej epilepsii... E, ja naozaj nešoferujem momentálne, hoci vodičak mám, akože, pretože ja som zažila, že my sme dostali epizachvat na diálnici akože počas jazdy a e, manžel síce vtedy šoferoval, ale ja som naozaj sa tam predierala proste jednoducho, nemôžete zastaviť a tak ďalej akože šikovno riešite akože, tú situáciu. Nie je to také akože, jednoduché, akože, takže vždy mám obavu, že keby som šoferovala ja, že ako v tom momente akože, zareagujete, keď máte vzadu to dieťa ste tam mm. naozaj len sama toto, ale čo hovoríte, to je v podstate chronický stres. No, áno. Vnímate to vôbec počas tých rokov, že vy ste ústavične v strese? Tým, že som veriaca, tak to naozaj tak nejako uh -huh. asi dávam tomu pánu Bohu, že vlastne mi tú silu dáva. Hovorím, uh, každý sa s tým vysporiadávame možno inak. Uh -huh. Čo Niek vám pomáha, Renátka, vám konkrétne? Čo je pre vás možno, možno zdrojom radosti? Čo vás teší? Vy ste povedali teda, že vidieť niekde rastú Maličkosti. <laughs> tie maličkosti. Tie maličkosti možno akože také, že... Ale na druhej strane, akože tá sila je asi v tom, že sa zobudíte každý deň a ďakujete Pánu Bohu, že teda, že žijete a že máte tú silu, akože teda sa posúvať ďalej a hádam vás tu nehat to je dostatočne dlho po, pri... ako takom zdraví. Áno. Hmm. Poviem to tak, že zase nemajme veľké oči, že teda, že nemôžeme všetko chcieť. Uh, Renatka, ja vám veľmi pekne ďakujem. Ďakujem vám za odvahu, za to, že ste prišli, za to, že ste mi včera ráno <laughs> povedali, že vy to nejako skúsite. Ja som vás včera ráno oslovila, to je neuveriteľné a aj na tom vidno, že naozaj, že aká ste úžasná, lebo, <laughs> lebo ste pozdravujem teda aj všetkých, ktorí prišli s vami, aj vášho brata, aj vašu maminu, aj, aj Andrejku Vonku, ešte raz vám ďakujem a prajem vám veľa síly a veľa zdravia. Ďakujem, ďakujem. veľmi pekne. Tešilo ma. Aj mňa.